Nová politická kultúra sa preniesla už aj do parlamentu. Poslanci si minulý týždeň nadávali do špinavcov a farizejov, oblievali sa vodou a potom v poblúznení odhlasovali, aby priamo v parlamentnom pléne mohol byť vypočutý väzobne stíhaný ex-šéf SIS-ky Vladimír Pčolinský. Známa slovenská astrologička konanie poslancov pripísala pôsobeniu mesiaca, ktorý sa nachádzal v supersplne a k Zemi bol najbližšie za posledných 14 mesiacov. Intenzívny spln vraj spôsobuje výkyvy v správaní a podnecuje iracionálne a agresívne konanie. Ale toto sú také reči. Také. Normálne tak v parlamente nie len v našom sa hádajú, aj bijú. Na to je teda ten parlament. A správajú sa tam tak preto, lebo sú to reprezentanti ľudu. Hej, tak čo majú iné robiť? Ako ho reprezentovať? Veľmi rád rímuje pri každej príležitosti a toto keď počul, tak narímoval, že pán poslanec Suja polial vodou uja. Ale keď teda by som odbočila od tej vody, tak jeden pán poslanec tam rečnil a proti potratom sa vyjadroval a nebol vôbec zvedavý, čo si o tom myslia ženy. No ja to tomu pánovi poslancovi nezazlievam ani nič, ale čo zazlievam jeho rodičov, že nepoužívali prezervatív. Bolo by to bývalo lepšie. Toto je kruté. No. Nie, tak myslíš, no. Voči prezervatívu, myslím. Ale aj toto zrimoval môj muž, že keby starý Čepček nosil na ňom Čepček, tak by sme mali pok. Ja si myslím, že toto by sme mali my inkorporovať do toho, ako vnímame my dianie u nás, to, ako mesiac plýva na Zem. Ja by som odteraz v novinách namiesto odborníkov na politiku oslovoval astrologov a astrologičky, lebo hneď by sme vedeli to dostať aj do toho vysvetlenia tých situácií. Že si predstavte, že by bolo napríklad, že vláda sa nedohodla na rozpočte. Môže za to mesiac. A ľudia by, ľudia by hneď... Ale v tom prípade premiér by mohol byť astrolog. Áno, prvý astrolog, alebo napríklad, že spln rozhádal stranu za ľudí. Remišová chce so Snemom vyčkať na noc. A takto by sme akože mohli, jediné, čo by ostalo, to sú naši slovenskí hokejisti, lebo tí by vraveli, že mesiac za to nemôže, bol zlý ľad a rozhodcovia nám neprijali. Matovič nesúhlasí s veľkým vozom. Chce malý. Alebo naopak, to už neviem. Bezoja. Ale viete, čo ma fascinuje, čo sa u nás všetko píše o tom, aké drámy sa vyrábajú. Japonci nakrútili taký film, že Godzilla, ako hororový film. Potom, že Gamera kontra Gauss. To bol a u nás... ten film Godzilla po svete chodzila. To bol východoslovenský. No ale teraz sme v napätí sledujeme Remišová versus Kolíková, náš slovenský horor. A ja si tak kladiem otázku, prečo? Čo nás je potom? Kto odišiel z tých desiatich? Kto sa vrátil? Za koho je tá? Čo tá povedala? A ten sa vrátil a povedal, prečo? Prečo toto si nevybavia niekde tam v tom kabinete? A tvárime sa aj novinári, že toto je to, čo hýbe svetom. Však to je nezmysel, nie?